Čaute, my sme kapela Folk Rap. Ahoj! A tak ako sme slúbili, tak my ideme dnes vylosovať 10 z vás, ktorí ste nám napísali super albumy. Ďakujeme za to a samozrejme vám chceme aj popriať krásneho Mikuláša a krásneho čerta. Tak ako sme slúbili, tak ideme na to. Ja to aj teraz normálne zamiešam, prišlo nám asi 150 odpovedí, môžete sa pozrieť, neviem, či to uvidíte. Takže prvým výhercom je Michael Kelso. Je to tvoje. Druhým šťastným je Barbora Johanssonová. Tretím Natália Uramová. Štvrtý je Jakub Katmanko. Zuz Anna DZ. Palino Piatak. Jakub Fúra. Simeon Škrada. NB. NB. Moc to vlastne neudeli. A Zita Kubinová. Tak ja všetkým tým výhercom, aj my všetci asi gratulujeme. A tí, ktorí nevyhrali tie tašky, tak určite si ich budete môcť objednať. Stačí, keď nám napíšete správu. A takisto si ich môžete kúpiť teraz 9. decembra. Máme spolu v ateliéri Babylon s kapelou Corben Dallas koncert, tak ja dúfam, že sa tam stretneme v čo najväčšom počte. A to je asi z našej strany všetko. Či chce ešte niekto niečo dodať? Veselého Mikuláša! Veselé Vianoce.